Tak čo, v dnešnom videu ideme dať novú Minecraft sériu. Tu vidíte, vytvoráme World. World sa bude volať Minecraft Series. A Survival Allows of Svetu. Tu ideme po prvý strom, ktorý tu vidíme. Ideme zatiaľ to je nejaké prasa, nevadí. Hneď dáme. A keď chcete shadery, tak napíšte do komentárov, či chcete so shaderami alebo bez shaderami. Práve nemá môj skin. A to nikto nevie, to vie iba legenda legend. Takto vykraftím, zoberiem pičky Minecraft. Zoberiem crafting a môžeme ísť hneď na to. Ideme najprv preskúmavať, zoberieme si nejaké jedlo a potrebujeme nejaké ovce. Lebo ja som tíravý jak Čeklaud. No toto som nemal hovoriť, ale môžeme ísť do toho ďalej. To zabíja kone, nechápem. Keď nechám žiť, mášte meso. Konie meso to je, aby konie jedli konské meso. Tak neviem, či by som už v tomto svete chcel žiť, lebo svet by nedával logiku. No to ani nedáva, ale takto. Tak čo tu bude? Keď uhlie tu není. Ja nechcem ísť hore, ja chcem ísť dole. Kde som? Ja som chcel úplne z inej strany. Je tu strašne veľa caveok. To sa nám bude hodiť. A veľmi sa nám to bude hodiť, caveky. No a to je také, že je tu lúka, ale nie je tu žiadna ovca. Dnes našli sme aspoň takúže menšiu caveku. Horí. Nie, tam som teraz bol. Podľa mňa, môže to byť ostrov. No aj keby to bol ostrov, je to veľký ostrov. Ostrov mi ani vás nevadí. Do podzemnej jaskyne nejdem. Na té mám vajca. Tak môže byť ďalej. A ja si hneď idem dať do fornejsky a čo vypeká, to si len dám crafting. A rovno si tu ideme postaviť nejaký základ našeho budúceho domu. To musím dostávať. A toto je môj dom. A to je môj dom. Ja nerobím si srandu. Že by tu mohol byť ten dom, ale no už ja už mám. Idem no poď. Ňamka. Keď som hovoril, že to je v realite, ale no. Podobne to chutilo. Ňam. No, skúsim ísť. Není tu nikde uhlie. Takže ste vedeli, čo sme stihli v tejto sérii. Stihli sme úplne nič. Nič sme nezrobili. Tak chvíľu sme preskúmavali a o chvíľu tak stratím, dám môj dom. Áno, vestica. No tak ja serem na dáke, tamto vypekanie, ja tu mám vesticu. A po ním je. Dobre, toto je najlepší sit. No, to je najlepší sit. Tu sú iba. Naozaj tu je iba tak 3 domy. Takto, to sú iba také, že 3 alebo ani nie 3 domy. Ja som zapol 1.20 a toto vyzerá jak
No tak, toto je najlepší. Dobre. Dobre, toto sem veľa, čo nepotrebujeme. Toto nebude speedrun, že zabijeme draka do 1 minúty a nepotrebujeme postele. Ale Iron Golem, to je taká akoby, že plošina. Kde by ma nemohol zabiť? Tak, idem. Je takto. Ale nedotiahnem. Poď. Takto. Tak. Plné hity musím dať. Tak. Neviem, na čo si Apple 1,20 keď musím medzi tými hitami aj čakať. No tak už máme Irony. Irony už máme koľko? 3. To je jedno, že máme iba 3, ale my máme presne na... Asi tu rovno postavím crafting table v tom jazere. No, neviem, či to je jazero, ale... Dnes si tu postavím crafting. Tu, lebo tu postavíme teraz portál. Takto si tu naberiem vodu. No, to je čo som pochodil, keď... tu je nie voda. A takto. No, niekedy som vedel robiť portál. Tak takto si to dáme. Dáme si hore do LK. No. Takto. Ešte jedno. Tak. To malo byť. A tak by som to mal postupne dávať takouto lavu. Pre istotu spravím toto. Mám spotiaľ, spawn point. Pre istotu spravím toto, lebo nikdy neviete, čo sa môže stať. Mal by som dať toto tu, tak. A tu by som mal postupne dávať lavu. Tak, tu ide lava. A tu ide lava. Tu ide lava. Ten portál 1, 2, tu má byť ešte jeden blok. To, tak. Nie, tam nie je voda. Fú, ja som sa tak zľakol. No, už je noc. Sa vyspať. No som naspýtala veľa nastihli. Tak. Tak, teraz ja to spravím troška po svojom. Nemám hlinu. Nejako si naťažím. Takto. Takto to mám. A ja to potrebujem 2. Tak ja si to potom takto spravím. Portála. Neviem, jak vy to hovoríte, ale serem na vás. Takto. A berem lavu a idem tu. Takto. Tu. Ešte tieto 2 bloky vykopem. To je jedna z najľahších vecí robiť portál pomocou toho. Aj portál. Yes. Aj portál. Ešte idem skôr. Káže mi tých level nepadlo 5. Si mohol zrobiť aj Phantom Steel. Ale však. Mám jeden nápad. Tu si dám pár logov, vyťažím. Tak, no. A zoberám sa rovno tieto. Teraz vyzeráme úplný logic, ale tieto 2 vyťažím. Takto. A tu dám toto. Tu dám toto. A takto to bude. No a takto. Tak to bude aj na druhej strane.
takto a tu to bude tak. Hlavu, tu kde dám vodu. Nie. Fúha. Tu dám hlavu. Tu dám hlavu. Tu dám hlavu. A tu dám hlavu. Práve teraz mi začalo pršať. To naozaj nepotrebujem. No naozaj na hovno si. No, čo som pravil pred 5 minútami. Ľudia, ja som si tu šiel naťažiť irony, že by som mal toto a mne sa to zapalilo. No tak, toto nechceme. Takto. Zrazu sa mi to zapalilo. Som jaký laker. No, keby som nehovoril. A pre tieto video to pôjdeme všetko. V ďalšom dieli sa pôjdeme pozrieť do netru a pôjdeme ťažiť. No tak, čaute.